Milí priatelia, najprv prečítam verš z Božieho slova. Znieje takto. A my sme poznali a uverili v lásku, ktorú má Boh v nás. Boh je láska a ten, kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh v ňom. Všeličoho sme dnes vyrobili v spoločnosti nad plán, pomocou lepšej techniky. Ale jedného stále chýba a bude stále chýbať. Chýba nám v spoločenskom i v osobnom živote lásky. Život bez lásky je smutný a prázdny. Jeden z našich básnikov povedal vzácne slovo o tom, znie takto. Bez lásky, čo je život človeka? Mŕtvá púšť, cesta ďaleká. Lásku priniesol na svet Boží syn, Ježiš Kristus. Ponúka ju zdarma každému. Má jej dosť pre mňa, pre teba, pre všetkých. Ako je zdarma vzduch, slnko i voda, a ako sú potrebné pre ľudský život, sú nepostradateľné. Tak ako potrebuješ vzduch, vodu a slnko, tak potrebuješ pre svoj život Božiu lásku. Ponúka ti ju v plnosti Ježiš Kristus. Láska Božia bola to nové, vzácne, drahé, čo priniesol svetu. Čím nás premáha dodnes? Dáš sa zavolať na cestu života láskou Božou? Ten Pán, ktorý priniesol túto lásku, má znova prísť. Je poverený veľkou mocou. Bude súdiť živých i mŕtvych. Bude súdiť i teba. Je napísané v Božom slove, čo rozsieval človek, to bude i žať. Čo si rozsieval, z toho musíš vydať počet. Nezabudni. Máme všetci iba jeden život. Ten je krátky, krehký a neopakovateľný. Kto žil svoj život bez lásky, prehral svoj život. Prehrá svoj život. Príde s prázdnou rukou pred Božiu tvár, pred tvár Ježiša Krista. Daj pozor, aby si v tomto zmysle neprehral svoj život. Pán Ježiš ti ponúka dnes novú možnosť. To je veľké v láske Božej, že ponúka každému z nás nový začiatok. Teda môžeš pod vplyvom lásky Božej začať znova. Ježiš Kristus ťa chce dnes postaviť do svojich kráľovských služieb. On nás tým miloval, že dal sám seba. Láska Božia je láska, ktorá sa dáva a od nás žiadá túto lásku, ktorá sa dáva. Milovať znamená seba v obeť dať v prospech toho druhého. Kto miluje, pozná tajomstvo šťastia. Poznáva tajomstvo večnosti. Poznáva tajomstvo Božie. Boh je láska. Kto v láske prebýva, v Bohu prebýva. Boh v ňom. Kto v láske prebýva, žije s Pánom Bohom v časnosti a bude žiť vo večnosti. Keď príde Ježiš Kristus, budeš korunovaný korunou večnosti, ak si vytrval v láske do konca. Náš Pán už skoro má prísť, my jemu ústretí ísť. Môžeme tam, kde chystá nám, nádherný príbytok a slávny chrám. Ten krásny svet, kde hriechu niet, kde večnej radosti rozkvita kvet,
že bol tvoj život svieš raz v súdu deň. V ten krásny svet, kde hriechu niet, kde večnej radosti rozkvita kvet, tam sa zberaj. Kto z vás túži po krásnom a čistom živote, živote lásky, smiete o tento život prosiť Pána Boha. Môžete sa so mnou modliť. Budeme sa modliť. Oče svätý, ďakujem, že si poslal Pána Ježiša a v ňom svoju lásku. Prosím, odpusti mi, že som žil život bez lásky. Očisti moje srdce, naplň ho tvojim svätým duchom a daj mi silu k novému životu, životu v láske. Amen. Milí bratia a sestry, budeme čítať slovo zo skutkov svätých apoštolov z kapitoly 4. Znieje takto. A keď sa pomodlili, zatriaslo sa miesto, kde boli zhromaždení, a zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom a hovorili slovo Božie prosto a smele. Čítal som jednu zvláštnu vetu, ktorá znie takto. Ak chcú kresťania 20. storočia urobiť pokrok vpred, musia sa vrátiť ku kresťanstvu 1. storočia. Je to pravda, bratia a sestry.
Chceme sa zamyslieť, čo mali tí prví a čo chýba nám. Prvá kresťanská cirkev mala tieto vlastnosti. Za prvé, vlastnila prekypujúci život. Mala toľko života, že bola schopná rozdávať aj druhým. Za druhé, mala mocný vplyv na svoje okolie. Vyrušovala ľudí v hriechu. To ďalšie, tretie, bola schopná slúžiť ľuďom k slobode od hriechu, pomáhať im ku Kristu. Svojím životom vyvolávala smäd po Kristu. Nedoporučovala sama seba, ale Ježiša Krista a tým pomáhala ľuďom. My nemôžeme doporučiť seba a svoju cirkev. Tým by sme ľuďom nepomohli, ale doporučovať Krista, po ňom smäd vyvolávať. To posledné, čo chcem povedať, nedala sa v ničom zastaviť vo víťaznom pochode dopredu. Zamyslíme sa, v čom spočíva tajomstvo jej víťazného života. Myslím na tieto veci, bratia a sestry. Za prvé, mala v poriadku svoj osobný vzťah k Pánu Ježišovi. Tento vzťah mali v poriadku jedinci i celé obecenstvo. Teda i my, ak chceme slúžiť, svedčiť, premáhať, najprv musíme dať do poriadku svoj osobný vzťah k Pánu Ježišovi. Vo všedných dňoch ho mať v poriadku, intímny vzťah mať v poriadku. To znamená, nesmiem vo svojom živote trpieť žiadny, ani tajný, ani zjadný hriech. To druhé, v čom bolo to tajomstvo skryté, prvá kresťanská cirkev cítila hlbokú zodpovednosť za svojich spoluľudí. Poviem to lepšie pomocou príkladu. U nás pracovali vedľa seba dvaja susedia. Jeden vypaľoval suchú trávu a druhý oral na poli. Ten prvý bol nemocný. Tráva sa mu chytila a začali vedľa horieť i stromky. Chcel zhasiť oheň. Pritom dostal záchvat, spadol a zhorel v ohni. Druhý sa díval, keby bol priskočil, mohol mu pomôcť a zachrániť ho pred smrťou. Neprišiel. Čo by ste povedali mužovi, ktorý celkom ľahko mohol zachrániť život druhého a stál ľahostajne? Nazveme to zločinom. Ešte väčším zločinom je, keď vidím ľudí v hriechu hynúť a nepomôžem im. To tretie, čo mala prvá kresťanská cirkev, bola znova a znova Duchom Božím naplňovaná. K čomu? K akému účelu? Aby mohla kázať slovo Božie prosto a smele. Bola tak zamestnaná dobrým, že nemala času na zlé. Musíme splniť to troje. Dať do poriadku svoj vzťah k Pánu Ježiši. Cítiť hlbokú zodpovednosť za svojich spoluľudí. Tak sa modliť, aby sme boli znova naplňovaní Svätým Duchom. Keď to troje bude v harmónii, budeme schopní vyvolávať smäd po Kristu. Ľudia sa budú pýtať, čo máme činiť, aby sme boli spasení. A Ježiš Kristus im dá odpoveď. Chcem dnes spolu s vami rozmýšľať nad tým, čo je v vašom živote podstatné a rozhodujúce. Tým podstatným a rozhodujúcim je váš vzťah k tomu, ktorý má kľúče života, pekla i smrti. Ním je Ježiš Kristus. Chcem vám prečítať od neho pár slov. Znejú takto. Neboj sa, ja som prvý i posledný a ten živý. A bol som mŕtvý, ale hľa som živý na veky vekov a mám kľúče pekla i smrti. Je to slovo Ježiša Krista a závisí od teba a odo mňa, ako sa k nemu postavíš.
Čo učiníš vo svojom živote, keď počuješ toto slovo? Budeš rozmýšľať spolu so mnou. On má v rukách kľúče života, kľúče pekla i smrti. On je prvý a posledný. Čo to znamená, že je prvý a posledný? Má prvé a posledné slovo v tvojom i v mojom živote. V živote tohoto sveta. Dnes sa blíži k tebe slovom veľkej lásky. Chce ťa láskou premôcť. Pozýva ťa a oznamuje ti. Milujem ťa ako hriešníka. Chcem ti darovať nový život. Mám prvé i posledné slovo v tvojom živote. Čo učiníš? Daj odpoveď. Buď rozumný. Chop sa toho, kto je večne živý. Ježiš Kristus je večne živý. On je ten istý včera, dnes i na veky. Poviem príklad. Poznám jednu mladú dievčinu, ktorá bola kedysi zavesená svojim životom na jedného veľkého politika. V ňom zložila svoju nádej. Keď zomrel, bola zdrtená a zničená. Prišla domov k svojmu otcovi. Otec je veriaci človek. A povedal jej toto. Podívaj sa, dievča, tvoji bohovia, ktorých si ty mala, zomierajú a nevstanú viacej. Ten môj, ktorého ja mám, je večne živý, neumiera. Jeho sa chyť. Jeho meno je Ježiš Kristus. Zamyslela sa, modlila sa, chopila sa Krista, začala nový život. I ty smieš podobným spôsobom tak prosto ako dieťa. Dnes, keby si počul jeho hlas, nezatvrdzuj svojho srdca. Je to Boží hlas, ktorým ťa Pán Ježiš volá na cestu pravdy. Daj sa pozvať. On je jediným mužom, ktorý vyviedol život zo smrti. Kto sa mu dá premôcť vo svojom živote, v tomto živote, krásne naplní jeho život láskou, pravdou a nádejou. Jeho život nekončí smrťou, skončí korunovaním. S ním sa naučíš šťastne žiť i víťazne umierať. Čuj cudzinca pri dverách, pusti Pána dlúsť, pusti Pána dlúsť, lásku nesie, nemaj strach. Pusti Pána dlúsť, pusti Pána dlúsť. Ježiš to k tebe ide, otvar, kým neodíde, bo už viacej nepríde. Pusti Pána dlúsť, pusti Pána dlúsť. Či nečuješ jeho hlas? Pusti Pána dlúsť, pusti Pána dlúsť, jak milostne volá zas. Pusti Pána dlúsť, pusti Pána dlúsť. Rád by som ti radosť dal, rád u teba večerám.
Chceme sa dnes spoločne nad tým zamyslieť, čo máme činiť, aby sme splnili svoju úlohu a aby z nás nikto nestratil svoju korunu. Budeme rozmýšľať o tom, čo dnes Pán Boh od každého z nás osobne žiadá a čo žiada od celej cirkvi. Myslím na dve veci. Žiada od nás, aby sme verne slúžili a úprimne sa modlili. Sme v nebezpečí, že viacej organizujeme, ako sa modlíme. Sme mnohokrát uštvaní, chýba nám hĺbka a sústredenie. Chceme sa spoločne nechať viesť slovom, ktoré napísal apoštol Pavel Timoteovi a ktoré znieje takto. Chcem tedy, aby sa mužovia modlili na každom mieste a pozdvihovali sväté ruky bez hnevu a bez pochybovania. Pavel nám doporučuje, aby sme ako zdatní bojovníci bojovali boje Hospodinové na modlitbách. Myslí na 3 veci. Modliť sa na každom mieste, to znamená stále. Modliť sa bez hnevu, to znamená zo srdca si navzájom odpúšťať. Veľký problém medzi kresťanmi dnes je to, že nevedia tak odpúšťať, ako Kristus odpustil nám. To znamená, tak odpustiť bratovi a sestre, spolučlovekovi, ako by sa nebol prehrešil voči mne. V každom odpustení sa rodí nová láska, nový počiatok a nová milosť novej práci. Teda naučíme sa takto odpúšťať. Kto sa hnevá, nemôže sa modliť. Pán Boh ho nevypočuje. To posledné, čo Pavel doporučuje, modliť sa bez pochybovania. Dôverovať, že Pán Ježiš vypočuje naše modlitby. Vytrvať. Snažiť sa v živote o dvoje. Dať do harmónie vernú službu skutkami lásky a vernú službu na modlitbách viery. Keď to dvoje bude v harmónii, budeme dobrým nástrojom v Božej ruke. Budeme požehnaní a staneme sa požehnaním.